Určitě? Naozaj to nie je mimo maternicové tehotenstvo? Naozaj nie. A z čoho mám potom tie krče? Na to hneď prídeme, slečná. Rýchla, ale čo skoro Bumbálová. O 2 týždne sa vydávam. Jej, tak to vám gratulujem. Vám sa to povie, ale ja mám také nervy, ja som si ešte nevybrala šaty. Na šatách nezáleží, ženich je podstatný. Vy ste vydatá, pani doktorka? Ešte áno. A aké ste mali šaty? Nohavicový kostým. Super. A ja mám tieto vybraté, ale ešte som sa nerozhodla. No, pozrite sa. Ukážte. Rozmýšľam nad týmito. Mm-hmm. Alebo týmito, ale tie sú až moc asi. Máme diagnózu. Alebo tieto. Predsvadobný stres. Počkejte. No tieto. Tieto, áno, rozhodne. Slečna, rýchle, ešte spomalte. Ivanka, dáme jej infúziu s butylskopolaminom proti krčom. Aby sme nič nezanedbali, dobre? Jasné. Počuj, ty si mi kedy chcela povedať, že sa už rozvádzaš? A ty si môj spovedník alebo študent? Nie, študent samozrejme, ale mám o dôvod naviac, aby som na teba dával pozor. Tak dávaj.